Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie JavaScript na stránke Kodiri. Venujeme sa tu tréningu, konkrétne tréningu metódy find. Find 2, druhá časť. Máme nájsť druhé najlacnejšie víno z menu. Si na rande a aby si nevyzeral, že si úplne lakomý, tak sa rozhodneš, že si z menu vyberieš pre seba, pre svoju priateľku druhé najlacnejšie víno a použiješ pri tom výbere text fľaška, to meno nahradíš svojim výberom, prosím. Máme tu pole objektov a máme pole usporiadať. Usporiadam ho tak, že to usporiadam od najlacnejšieho vína po najdrahšie. Takže máme tu funkciu nájdi druhé najlacnejšie parameter. Je to pole tých vín. Vytvoríme si premennú voľba, do ktorej si uložíme výsledok volania najskôr metódy sort, čím to pole uspredáme. Ako som povedal, chcem to mať od najmenšieho čísla po najväčšie. Máme tu v každom tom objekte vlastnosť cena a použijem teda túto možnosť Dčko. Takže mám pole vín usporiadané od najlacnejšieho po najdrahšie víno a teraz ja chcem z toho pola druhé víno, čiže víno s indexom 1, čím v tomto prípade získam tento prvok a z toho prvku ma zaujíma iba jeho meno. Takže bodka name. Otestujeme to. Všetko v poriadku.